Prednedávnom sa z africkej Ugandy vrátili naši kolegovia, ktorí tam boli okrem iného mapovať činnosť občianskeho združenia Kultúra so srdcom. To tam už 2,5 roka podporuje miestny sirotinec. Založil ho Abel, ktorý mal sám ako dieťa neľahký osud a práve toho priviedlo k pomoci sirotám. Môj otec zomrel, keď som mal 7 rokov. V tom istom roku ma v ťažkej situácii našiel biskup menom Bamuvami Alon. Moja mama, keďže bola vdova, nedokázala sa o mňa a o moju malú sestru postarať. My mom was struggling to take care for me. As she was a widow, she didn't take care for me and my little sister. Prišiel do môjho kostola. Snažil som sa ho jednoducho prijať za svojho syna. Duchovne som ho vychovával a pomáhal som mu rásť aj v službe. Postaral sa o mňa. Bol mojím pastorom. Naozaj na mňa odviedol kus dobrej práce. Doprial mi vzdelanie od základnej až po vyššiu strednú školu. Spomínam si na jeden moment, keď Abel za mnou prišiel a chcel kázať. Bol ešte len v nedeľnej škole, ale povedal, že sa chce stať pastorom a hlásať Božie slovo. A ja som sa ho spýtal, ale kde máš kázeň? Kde je tvoja kázeň? O čom budeš hovoriť? Odpovedal, budem len hovoriť o Ježišovi a poviem, že Ježiš miluje mňa a miluje vás všetkých. To je všetko. To je to, čo treba povedať aj v zbore, v hudbe, v čomkoľvek, vo všetkom. Pre mňa ako pre vdovu je veľmi radostné zistenie, že sa moje dieťa stalo užitočným pre komunitu tým, že slúži iným osirelým deťom. Keď som začal svoju vlastnú službu, bol som v cirkvi s 3 bratmi a 3 sestrami. Za každým, keď som videl na uliciach trpieť osirelé deti, podelil som sa s nimi o svedectvo. Drahí veriaci, vidím na uliciach trpieť veľa detí. Cítim v sebe volanie, aby sme tieto deti priviedli k nám do kostola a postarali sa o ne. Ale dovolte mi najprv kázať. A potom prišiel a povedal to. Viete, takéto momenty, bolo to zaujímavé. Vtedy som si uvedomil, že by sa raz, jedného dňa, mohol stať pastorom. Myslím, že som zasial semienko do úrodnej pôdy. A teraz vidím to ovocie. Tou najdôležitejšou vecou, ktorú som ho chcel naučiť, bolo dbať o druhých a starať sa o nich. Vtedy sme nemali žiadne financie na to, aby sme sa o deti postarali. Nemali sme ani nádej, že nejaké peniaze získame, ale verili sme v Boha, že Boh sa postará o toho, kto verí jeho slovám. A tak sme tie deti k nám priviedli. Začínali sme asi s 10 sirotami. Dnes máme v sirotinci 72 detí. Chvilo is my father. Čviro je pre mňa otcom, pretože mnoho z toho, čo tu vidíte, vďaka čomu sú deti šťastné, je jeho zásluha. A ja si veľmi vážim toto naše spojenie. A Čviro, zakladateľ občianskeho združenia Kultúra so srdcom, je tu spolu s nami v štúdiu a spolu s ním sú tu aj dobrovoľníčky Monika a Marcela. Vítajte u nás. Ďakujeme pekne. No a zaujímavosti zo zákulisia aj nakrúcania nám prezradia naši kolegovia Diana a Oliver. Ahojte aj vy. Ahoj. Ahojte. Vítajte späť. V inej pozícii. Áno. Čviro, je veľká zodpovednosť získať v podstate dospelého syna. Vy ste boli s Abelom v kontakte 2,5 roka, predtým, než ste sa prvýkrát stretli. Čo možno to stretnutie nejakým spôsobom prelomilo? V čom sa tie veci zmenili? A vás tie jeho slova teraz veľmi dojali, ako som si všimla. Ja som to počul aj od neho a od teba tak. A vlastne on nás pred rokom, vyše rokom s manželkou nazval svojimi rodičmi.
vtedy sa ma to dotklo, ma to tak dojalo, že veľmi si to vážim, aj on si váži nás. Som šťastný za toho človeka, ďakujem Bohu za to, že nás spojil, že ma oslovil práve mňa, že môžeme mu pomáhať. A ja si myslím, že to stretnutie bolo... Ja som cítil motýle v bruchu, ja som sa nevedel dočkať, ja slzy v očiach, ja som chcel vidieť toho človeka naživo a sa ho dotknúť a postískať ho. A úplne slzom som sa neubránil a ja si myslím, že Abel je vzorom pre veľa mužov na svete a zaslúžil by si nejakú svetové ocenenie, nejakú cenu za to, čo vôbec urobil a čo robí. Veľmi si to vážim a som šťastný človek, aj manželka moja, že ho poznáme a že môžeme mu pomáhať aj jemu, aj deťom. V pondelok sme v reportáži videli, čo ste im priniesli, ale predsa len vieme, že tam boli ešte situácie, že ste niečo dokupovali na mieste. Tak čo to bolo? My sme humanitárnu pomoc priniesli zo Starej Ľubovne, nabali sme do kufrov, čo sa dalo. A potom, Monika, môžeš ty, keď... Ja som oslovila známych priateľov, bratov, sestry zo zboru a vlastne oni finančne prispeli. A vlastne z tých peňazí, ktoré sme vyzbierali, sme potom nakupovali oblečenie, topánky, jedlo na celý mesiac. Bicykle sme tam kúpili. Taký nápad prišiel, že jedno dieťa, prepáč, že ma oslovilo, že by chceli školský bicykel. Tak ja si to prepočítal, koľko to stojí. Vraj mne máme už tých peňazí veľa, ale Malu to zase tak zariadil, Pán Boh, že tie bicykle boli 3, 2 mikrofóny do ich cirkvi, že úplne som bol šťastný, že sa to zmestilo do nejakej sumy. A... To som sa chcela spýtať, či sú to aj také veci na želanie, alebo idete len tak, že čo asi by sme im mali doniesť, čo asi by pomohlo. Takže sú to aj veci na želanie. Áno, to bolo spontánne, na poslednú chvíľu dieťa sa ozvalo, slušne poprosilo a hneď to malo. Aj tam sme priamo na mieste zistili, že potrebovali by napríklad sieťky proti komárom, takže tú našu sme tam nechali. Boli veľmi prekvapení, že ako sa skladá, že vlastne oni majú úplne také tie jednoduché sieťky a tá naša zo Slovenska bola taká aj predsa len pevnejšia, lepšia, takže určite aj sme sa bavili, že aj tie potom do budúcna by bolo potrebné im tam dodať, lebo iba raz ročne dostávajú od vlády a to je asi jediná vec, ktorú od vlády dostávajú. My sme videli naozaj, že v tej Ugande je tá materiálna situácia pomerne náročná, alebo teda veľmi náročná, ale aj napriek tomu sa tí ľudia naozaj vedia tešiť z tých daných momentov. Je to skutočne tak, že naozaj to nie je len tá fráza, že čím menej toho ten človek má, tak tým viac si dokáže vážiť aj nejakú maličkosť a hlavne prítomnosť nejakého iného človeka. Áno, oni veľmi tužili potom, že chceme sa s nami stretnúť, chceme sa vás dotknúť. Marcela by mohla rozprávať, väčšinou za ňou tie malé deti behali. Áno, iste. Myslím si, že hovorím za všetkých, že teda nás to hlboko zasiahlo. To, čo sme tam videli v tom sirotinci, pretože tie očka detí vlastne boli jednak plné bolesti, ale aj šťastia a radosti. Keď nás tam videli, sú to v podstate deti bez rodičov, ale napriek tomu sú šťastné, čo vlastne my pozeráme na to materiálne tu, nie na to, že čo sme jeden pre druhého. A oni tam naozaj vidieť, jednak bola tá pomoc detí medzi deťmi, si neskutočne pomáhali. Tá pokora v tých deťoch bola proste veľmi silná a myslím si, že každý z nás tam nechal kúsok svojho srdca. Nám už aj tak písali niektorí ľudia, že ako prišli sme v podstate ako keby do cirkusu, že fotíme sa s tými deťmi, berieme si ich na ruky, ale to nebolo tak, že my by sme, že poďte, urobíme si spolu fotku, ale naozaj aj na bohoslúžbe, keď sme boli, tak mali sme jedno dieťa na sebe, zrazu prišlo druhé, zrazu tretie sa chcelo objať, že oni naozaj potrebovali ten dotyk a veľmi, veľmi si vážili aj Marcelke, keď zaspalo dieťa na rukách, tak vlastne to bolo také pohodlné až pre ňoho. Boli pri mne asi traja, že teda mi ho zoberú, ale si povedala, že nie, že aspoň raz nech to dieťa spí v náručí. Možno mami. No, deti sú najlepší učitelia a máme sa skutočne čo učiť, čo počúvame teda. Vy ste to už naznačili, ale ako tí domáci, možno nielen tie deti, ale všeobecne tí domáci reagovali na vašu prítomnosť? Boli šťastní, lebo napríklad jak si povedala, že ty si šaleňák, Čviro, lebo ten môj humor aj do Afriky som priniesol, to bola sranda neskutočná. Rečová bariéra žiadna nebola. Okamžite sa napojili. To všetko rozumeli, boli šťastní. A že tá pozornosť bola venovaná aj tým dobrovoľníkom, dámam, pánom. A hlavne sme sa rozhodli ešte, že zoberieme mládežníkov vonku.
že kúpili si svoje topánky podľa vlastného želania a povedzte, dievčatá, tak baby tešili, ak mali svoje topánky, tak si ich mali. Ale ja musím ešte povedať, že vlastne aj tie ženy, ktoré tam sú v tom sirotinci, čo sa starajú o deti, tak vlastne boli strašne pokorné a vďačné za to, že im vôbec pomáhame. Hej, že v podstate kto si cudzí zo Slovenska posiela peniaze. A ja by som bola veľmi rada, keby sa našli ľudia, ktorí by dokázali mesačne podporovať, pretože tie deti a tí ľudia tam potrebujú každý mesiac jesť, nielen jedenkrát. A k tomu sa samozrejme ešte dostaneme. Vy ste ale do Ugandy nepriniesli len materiálnu pomoc, ale aj také spestrenie vo forme piesní. No a jednu takú si vypočujeme práve teraz v nasledujúcej reportáži. No matter. Keďže som pracovala ako dobrovoľník aj v detskom domove v Spišskej Belej, pracovala som s chudobnými rodinami v útulku vo Svite, takže s touto prácou ja na Slovensku mám skúsenosť. Chcela som vidieť aj ako to funguje v iných krajinách. To, čo ma prvé napadlo, je, že ich naučím pieseň. Je to pieseň o tom, že Boh miluje všetkých ľudí, či je veľký, malý, tučný, chudý. Túto pieseň špeciálne sme dali preložiť do angličtiny a nahrali, naspievali to moji kamaráti zo zboru. Na tej piesni sa podielali 3 ľudia. Ivonka Štrbáková ju preložila zo slovenčiny do angličtiny. Monika Karasová ju naspievala, je to učiteľka spevu a jej manžel má vlastné štúdio. Dal tam vlastne tie africké rytmy a myslím, že sa im to páčilo. A v rozhovore s ľuďmi, ktorí boli presne tam na mieste a ktorí navštívili Africkú Ugandu, pokračujeme. Tak, mne napadá otázka, prečo práve Uganda? Prečo ste si vybrali túto krajinu a deti v nej? Tak v krátkosti poviem, naše občianske združenie sme založili s manželkou, pomáhame 11 rokov deťom s handicapom, rodinám v nemocnici, zariadeniu v Starej Ľubovni. A keď sme nafotili benefičný kalendár v roku 2024, tak už vtedy mi prišiel taký nápad, chcel som pomôcť aj deťom mimo Európy. A nedostal som sa k nejakému zdroju dôveryhodnému, lebo som človek, ktorý si potrpí na presnosť a transparentnosť, lebo moje peniaze sú aj cudzie peniaze, sú mi vzácne, takže a potom vlastne doslovne Boh mi dal do cesty Abela, že ma oslovil a tak sme komunikovali a po 3 mesiacoch 4 manželka už zatlačila, že pošlíme mu nejaké peniaze, splní svoj sľub. A tak to začalo a som šťastný za tieto chvíle, takže Uganda je teraz v mojom srdci na takom prvom mieste, ale nezabúdame aj na naše deti na Slovensku. Keď niekto poprosí, osloví, pomôžeme, žiaden problém vybaviť, kúpiť a tak ďalej. Diana, Oliver, mali ste tam, lebo vy ste veľa nakrúcali. Ako vás možno prijali domáci? Mali ste tam možno nejaké také, že novinárske obmedzenia? Stretli ste sa s niečím takým? Aké to bolo? Viac nakrúcať, ale až tak sme nemohli, aj sme nestíhali, pretože voľby boli vo štvrtok a v útorok nám vypli internet, ale povedz aj ty svoje reštrikcie, čo sa týka kamery. Prvýkrát ma ako keby zastavil, že mám schovať kameru, keď sme išli okolo prezidentského paláca. Tam sme zatiaľ nemali ako keby, že sme sa nestretli s tými policajtami, že oni by nás zastavili. Tam bežala kampaň práve. A vrcholila vlastne, hej, lebo to bolo pár dní. A potom vás vypli. Áno. A druhýkrát, keď sme boli pri banke, tam ma neupozornili, akože náš šofér. Tam len klepali so zbraňou na okno. Tak, že vlastne, že čo to robím, lebo boli sme vnútri v dodávke, čiže ja som ani netočil vonku, ani nič a to ma prekvapilo, že toto si prvé všimli. Takže vtedy som si už začal dávať pozor, že keď som videl policajné hliadky, tak som nedával, netočil som a tak, aby sme nemali zbytočné problémy. Naozaj chceli sme natáčať oveľa viac, ale aj tým, že vrcholila tá kampaň a boli tam rôzne aj protesty v rámci krajiny, tak nás upozorňovali na to, že kde určite nemáme točiť, kde nemôžeme vôbec vychádzať a nemohli sme odčleňovať sa od skupiny, takže... A také tie najkrajšie emotívne momenty, na ktoré si spomeniete aj po rokoch? No, pre mňa to bolo hlavne to, keď ako veľmi sa dokážu tešiť z maličkosti, napríklad náš šofér, čo bol, tak viem, že som mu nechával sprej proti komárom, tak z toho sa veľmi tešil, akože že také niečo, čo tu človek by povedal, že je to bežná vec, alebo tak tam on z toho mal strašnú radosť, že
to som mu tam Alebo aj tá hodnota celkovo tých peňazí, že čo je pre nás tých 10 eur, čo je jedlo na mesiac pre jedno dieťa, tak pre nás je to absolútne nič. Ale ty si hovorila minule, že si tam jedla najlepšie jedlo. tak. Čo to bolo? No, pošo, čo je kukuričná kaša, rýža, fazuľa a občas majú aj mäso. Takže, ale všetko sme jedli rukami, vychutnávali sme si to. Naozaj bolo v týchto podmienkach, nerozumiem, ako môže chutiť jedlo tak dobre. A prepáč, že dúfam, že to aj pokračuješ doma takto. Inak ani nechcem jesť. Poďme sa ešte pozrieť na tie spôsoby, ktoré ste teda načrtli. Akým spôsobom vieme tieto deti v Ugande podporiť? Takže môžete nás sledovať na sociálnej sieti Kultúra so srdcom alebo na stránke kultúrazosrdcom.sk. Tam sú dva účty, bežný účet, transparentný účet. A chcel by som poprosiť ľudí, keby ste boli takí láskaví, stále sa cítim ako žobráčik taký, ale pre deti urobím čokoľvek. Takže chcel by som vás poprosiť, pomôžte týmto deťom. Potrebujú jesť, potrebujú iné veci, potrebujú auto, aby dieťa nezomrelo ako naposledy kvôli autu, nemali auto. Im stačí ojazdené, aby sa dopravili do nemocnice, potrebujú lieky. Zažili sme aj maláriu, choré deti sme zažili. Zabávame sa, zrazu deti choré sú všetky tam. A spôsoby, ako pomôcť, už vedia, takže už len nájsť chuť a možno aj takú tú pravidelnosť a nastaviť platobné. Ešte si s tým, ako je to s adopciou na Slovensku. Áno. Ja beriem, ja už mám 2 deti vyvenuté. Tak. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, dámy, páni, že ste nám dali takýto vhľad do tejto krajiny a na budúce sa určite zase stretneme s nejakými A my ďakujeme vám za pozvanie.